Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo úplne generované pomocou umelej inteligencie. Jednou z kľúčových výhod chatbota Crowdy AI je jeho flexibilita v riadení zákazníckych požiadaviek. Aj keď je umelá inteligencia schopná zvládnuť väčšinu rutinných požiadaviek, v niektorých situáciách je dôležité zabezpečiť zásah živého zamestnanca. Preto Crowdy.ai poskytuje možnosť preniesť dialog na skutočného agenta podpory kedykoľvek, bez straty kontextu a s plynulým prechodom. Keď zákazník začne interakciu s chatbotom, systém analyzuje jeho požiadavku a automaticky určí, či bot môže poskytnúť relevantnú a presnú odpoveď. Pripojenie osobného dashboardu Crowdy.ai umožňuje operátorom helpdesku zachytiť dialógy v reálnom čase a pokračovať v komunikácii so zákazníkom bez oneskorenia. Všetky informácie o aktuálnej konverzácii, vrátane histórie správ, zhromaždených údajov a zámeru zákazníka sú okamžite zobrazené na dashboarde. Chcete počuť viac? Kontaktujte Crowdy.ai.